Dobrý deň, milí priatelia a milí šiestací. Aj pre vás mám pripravenú vstupnú písomnú prácu, ktorá sa spíše väčšinou takto na začiatku školského roka v septembri, aby tvoja pani učiteľka a tvoj pán učiteľ zistili, že aké sú tvoje vedomosti z toho predchádzajúceho ročníka, to znamená z ročníka 5. Kde si sa mal hlavne naučiť to, ako sa nejaké čísla sčítajú, odčítajú, násobia, delia, rysovať nejaké kolmice, nejaké rovnobežky a tak ďalej. No bolo toho strašne veľa, takže niečo z toho som si pripravil aj do tejto vstupnej písomky. Jej zadanie môžete nájsť dole v popise tohto výučbového videa, takže kľudne tam zavítaj, písomnú prácu si stiahni a v tom ideálnom prípade si ju môžeš skúsiť vyriešiť sám a sama. Nemusíš čakať na moje riešenie, ale kľudne si stopni nejakých 40 minút pod pomocou alebo za ktoré by si mal túto písomnú prácu stihnúť vyriešiť. Následne sa môžeš vrátiť k videu, pozrieť sa na to, ako som tú písomnú prácu riešil ja, pozrieť sa na bodovanie a pozrieť sa aj na to, akú známočku by si z tejto písomnej práce mohol získať. Takže pusti sa do riešenia. No a ja idem riešiť tiež úloha číslo 1. Čo tam máme? Je dané číslo 547 621, čiže 547 621. A k tomu číselku máme nejaké otázočky. Ačko, napíšte ho pomocou rozvinutého zápisu v desiatkovej sústave. To znamená čo? No to znamená, že máme rozobrať, koľko má to číslo nejakých desiatok, stoviek, tisícok, desaťtisícok a tak ďalej a tak ďalej. Čiže po A. Keď ste ma pozorne počúvali, tak som hovoril 547 tisíc, čiže to číslo má v našom prípade 500 tisícok, čiže 5 krát 100 tisíc plus má 4 desaťtisícky, čiže 4 krát 10 tisíc plus to číslo má 7 tisícok, čiže 7 krát tisíc a už ideme na tie stovky, desiatky, jednotky, čiže má 6 stoviek, 6 krát 100, má 2 desiatky, 2 krát 10 a má 1 jednotku, 1 krát 1. Jednoduché. Ideme ďalej, Bčko, čo máme tam? Akého rádu je číslica 6? To znamená, že kde sa mi vlastne tá 6 nachádza? Vidím, že tá 6 je na mieste stoviek, čiže môžem tu len takto jednoducho zapísať, že sú to stovky. Cčko, akého rádu je najmenšia číslica v danom čísle? Čiže ja si pohľadám najmenšiu číslicu, to je jednotka, a tá je na mieste jednotiek, čiže môžem jednoducho napísať, že sú to ako keby jednotky. Hej, nemusím to tam nejako komplikovane skloňovať a podobne. Dčko, vypočítajte súčet číslic daného čísla. Inak povedané, chce sa po mne zistiť ciferný súčet, čiže ciferný súčet počítam jednoducho, že všetky tie číslice, ktoré v tom čísle mám, 5, 4, 7, 6, 2 a 1, tak jednoducho musíme takto sčítať. 5 plus 4 je 9, plus 7 je 16, plus 6 je 22, 24, 25 by to možno mohlo byť. Hej, ukážoveríme, to je 3, 9, 16, 20, 25 sedí. Ečko, ktorá číslica sa nachádza na mieste 10 tisícok, čiže toto sú jednotky, desiatky, stovky, tisícky, 10 tisícky, tam je číslica 4. Za celú úlohu máme 3 body. Tu konkrétne jeden bod by som dal za celé toto Ačko, za to vypísanie, lebo to je náročné. Tu máme pol bod, čiže to je 1,5, 2, 2,5, 3 body dohromady. Hej, čiže za Ačko jeden bod a za tie ostatné po pol bode. Keby si sa tu v tých BCD aj pomýlil, bohužiaľ, hej, žiadna ďalšia bodová nejaká záchrana už tam nie je. Úloha 2, tak tam máme zaokrúhľovanie dvoch čísel, čiže tu máme 14 358 a chceme to číslo zaokrúhliť na desiatky, stovky a na čo to ešte? A nie, pozor, nie na desiatky, ale na stovky, vidíš, tisícky a desaťtisícky, no tak ja to dám takto, že dt, hej, aby si niekto nemyslel, že sú to desiatky a sú to desaťtisícky. Tak, keď zaokrúhľujem na stovky, riadím sa číslicou nižšieho rádu, to znamená desiatkami, tam je 5, 5, viem, že mi zaokrúhľuje nahor, čiže mal by som 14 400. Keď zaokrúhľujem na tisícky, riadím sa stovkami, tam je 3, tá zaokrúhľuje nadol, čiže tu by sme mali len 14 000. A keď zaokrúhľujem na 10 tisícky, riadím sa číslicou nižšieho rádu, tam sú tisícky, je tam 4, tam mi zaokrúhľuje nadol, čiže mali by sme z toho 10 000. Pohodička. A potom tam máme 1 547 000
39. Tak, zaokrúhľujem na stovky. Na desiatkách máme trojku, tá zaokrúhľuje nadol, čiže 1 547 000. No, toto je všetko 0, 0, 0, hej, k tomu. Pretože viem, že táto trojka mi zaokrúhľuje nadol, zostáva to takto. Keď zaokrúhľujem na tisícky, riadím sa stovkami, tam je 0, no tak zaokrúhľuje sa to tiež nadol, čiže 1 547 000. Zase, tie dve čísielka pri stovkách, pri tisíckach v rámci zaokrúhlenia sú v tomto prípade rovnaké, lebo pri dodržaní tých pravidel s tým nič iné nespravíme. A na 10 tisícky riadím sa touto sedmičkou, ktorá je na tisíckach, tá zaokrúhľuje nahor, čiže mali by sme 1 548 000. Nie, pozor, chyba, že? Lebo to som spravil zle. Keď zaokrúhľujem na 10 tisícky, riadím sa tisíckami. Čiže táto štvorka sa mi musí zväčšiť na 5. Hej? A zároveň namiesto tejto osmičky tam bude 0. Čiže 1 550 000. Pretože viem, že keď zaokrúhľujem na 10 tisícky, tak všetky číslice nižšieho rádu, tisícky, stovky, desiatky, jednotky musia byť rovné 0. Tá kuľa za 6 bodov. Jednoduché. Každé číselko, ktoré tam máš, bude za bod. Ideme ďalej, úloha číslo 3. Vypočítaj, no tak tam si zarátame trošku Ačko. Ešte som zabudol povedať, že tá písomka by sa mala riešiť bez využívania kalkulačky. Čiže 20 deleno 4 minus 7 krát zátvorka, 30 deleno 6 minus 5 krát 1. Tak, čo si tu musím uvedomiť? Dve veci. Prvá, že zátvorka má prednosť. A druhá, že násobenie a delenie má prednosť pred sčítaním a odčítaním. Čiže, dobre, OK, ja tam mám zátvorku, ale tu vidím, že mám nejaké delenie, takže ja si ho tiež môžem vyriešiť ako prvé. 20 deleno 4 viem, že je 5. To si sa môžem aj nakoniec napísať. Určite tam budem mať 5 mínus. 7 krát môžem opísať kľudne. A tu mám zátvorku, v nej mám delenie, odčítanie, násobenie. Násobenie, delenie riešim ako prvé. Čiže 30 deleno 6 viem, že je 5. 5 krát 1 je tiež 5. Čiže mal by som tu ako keby v zátvorke 5 minus 5. OK. 5 minus 5 viem, že je 0. Násobenie má prednosť, čiže 7 krát 0 je 0. A 5 minus 0, správny výsledoček, 5. Pohodička. Pri dodržaní správneho poradia počtových operácií tieto príklady nie sú zložité. Ideme ďalej. Bčko, 56 plus 7 krát zátvorka. 56 plus 7 krát zátvorka. V nej máme 25 deleno 5. Dobre, tak ako povieš? Plus 4 krát 2 deleno 4. Plus 4 krát 2 deleno 4 rovná sa. Tak, 56, to môžem opísať. Hej, určite, že áno. Plus 7 krát takisto. A čo tá zátvorka? 25 deleno 5 vieme, že je 5. 4 krát 2 je 8, 8 deleno 4 je 2. Čiže v zátvorke by som mal v podstate 5 plus 2. To je koľko? To je 7. To sem takisto predsa môžem opísať. Rovná sa a uvedomím si zase, že násobenie má jednoducho prednosť pred tým sčítaním. Čiže 7 krát 7 viem, že je 49 a už to len jednoducho sčítam. 56 plus 49 by malo byť koľko? 105, samozrejme, tušíš správne, hej, vieš si to napísať prípadne aj pod seba, ale nemusíme, nie je to až také zložité. Hej, 56 plus 40 je 96 a plus 9 je 105 C-čko. 27 krát 18, a čo tam máme ďalej, mínus 425 deleno 5. Tak, tu príde taká najväčšia práca, lebo si musím aj toto vynásobiť pod seba, toto si videliť niekde bokom. Čiže 27 krát 18 násobím najskôr osmičkou. 8 krát 7 je 56. 6 kúpíšem, 5 mi zostalo. 8 krát 2 je 16 plus 5 je 21. Násobím jednotkou, viem, že tú prvú číslicu zapisujem pod jednotku, nie po česku. 1 krát 7 je 7 a 1 krát 2 je 2. Počiarknem, sčítam. 0 plus 6 je 6, 7 plus 1 je 8, 2 plus 2 je 4. Čiže tu by sme mali 486 mínus, a toto si tiež môžeme videliť, 425 deleno 5 rovná sa, čo označím, štvorku? Až 42 samozrejme, čiže 42 označím, 42 deleno 5, to vieme, že je 8, 8 krát 5 je 40, koľko mi chýba do 42, ako skúsený piatak vieš, že ti chýbajú 2, označím 5, pripíšem, 25 deleno 5 je 5, 5 krát 5 je 25, do 25 mi chýba 0. Tu ja svojim žiakom hovorím, že
tá skúška správnosti, keďže už sú šiestaci, tak je na nich, či si spravia alebo nie. Ja osobne ju nebudem robiť, spravil by si si jednoducho 85x5 by si si len napísal. No a keby ti vyšlo tých 425, tak je to OK. Toto odčítanie je teraz jednoduché, vieme, že mi vyjde 401. Hej, pohodička. Úloha za 6 bodov. 2 body v tomto prípade by boli za každý? Asi áno, hej. Asi áno. Alebo ako som to plánoval, alebo 1,5, 1,5 a 3. Ale asi áno, asi to bolo tak, že 1,5 za Ačko, 1,5 za Bčko. To sú dohromady 3 body. Tu jeden bod za toto násobenie, jeden bod za toto delenie a posledný ešte za ten výsledok. Hej? Takže ten príklad C je taký najnáročnejší, čiže tam by bolo ako keby dvakrát taká bodové ohodnotenie ako za to Ačko a Bčko. Hej? Takže tak. Môžeme ísť ďalej. Úloha číslo 4. Kam to budem rysovať ako keby? Tak dajme to sem. Tak toto tu oddelím nejako. Tak a tu si dáme to rysovanie štvorky. Na papier si vyznač bod S. OK, čiže sem niekde šľahneme S pomocou krížiku. Zostroj priamku P tak, aby prechádzala bodom S. Jednoduché. Hej, cez ten krížik ti musí prechádzať nejaká takáto priamka P, ale okrem toho, že ju narysuješ, nesmieš zabudnúť tú priamku aj pomenovať. Je to priamka P. Zostroj priamku Q tak, aby bola kolma na priamku P tak, aby neprechádzala bodom S. OK, čiže vezmem pravítko s riskou. Tú risku priložím na priamku P a druhú časť toho pravítka jednoducho podľa toho narysujem takúto priamku. Volá sa, že to je priamka Q. Má byť kolma, čiže oblúčik s bodkou. Pomocou toho vyznačím kolmicu, alebo teda ten pravý uhol. Tak, priesečník priamok P a Q pomenujte. Priamka P, priamka Q. Tu máme priesečník, čiže tam je bod T. A zostroj kružnicu K, ktorá má stred v bode T a polmertivý centimetre. Vezmeš kružidlo, nanesieš si do neho 3 cm, zapichneš do bodu T a spravíš si nejakú takú 3-centimetrovú kružnicu. Hej, ja podotýkam, že robím len náčrt, takže možno to, ti to vyšlo trošku inak. Podstatné je, že aj tú kružnicu nesmieme zabudnúť pomenovať, že to je kružnica K. A tu v rámci toho rysovania by som dával jednoducho každé to písmeno, teda rímskou číslicou vyznačené, rímska 1, rímska 2, rímska 4, rímska 5 po pol bode. Akurát, že za tú rímsku 3 by som dal celý bod, pretože tam je vyznačenie, správne narysovanie tej kolmice, pomenovanie a ešte aj ten pravý uhol. Hej? Takže aby to bolo celé takto na kompletku. Tak, môžeme ísť ďalej. Úloha číslo 5. To sa nám niekde sem snáď zmestí. Čo máme tam? Martin má obložníkový pozemok s rozmermi 7 metrov a 6 decimetrov. Premením si to všetko na metre. Čiže A sa rovná 7 metrov. B sa rovná, keďže je tam 60 decimetrov, viem, že keď decimetre premeniame na metre, tak tú nulu si nevšímam, mal by som z toho 6 metrov. Vypočítaj, koľko centimetrov pletiva musí Martin kúpiť, ak chce pozemok oplotiť. Čiže obvod, jasné. A čo tu ešte je dodatok? Na pozemok vedie drevená brána so šírkou 2 metre. OK. Čiže počítam obvod. O sa rovná jednoduchý vzorček 2x v zátvorke A plus B. Dosadíme čísla 2x zátvorka 7 plus 6. 7 plus 6 je 13, krát 2 obvod by bol 26 metrov. Podstatné je, že na ten pozemok vedie dvojmetrová drevená brána. Tá je predsa jasná, že tu neoplocujem. Čiže od týchto 26 musím odčítať 2 metre. To je pre mňa 24 metrov. To mi predstavuje, koľko toho pletiva by som mal teoreticky kúpiť, ale mňa sa nepýtajú na metre, ale koľko centimetrov pletiva. Takže toto číslo vieme, že ešte musíme premeniť. Viem, že keď premeniam z metrov na centimetr, tak si musím ako keby k tomu číslu ešte pripísať dve nuly. Čiže 2400 centimetrov potrebujem. To je ten môj finálny výsledok pre túto úlohu. My za ňu máme dva body. Čiže jeden bod za výpočet tohoto obvodu, tých 26 metrov. Pol bod za vypočítanie alebo za odčítanie tej brány a pol bod ešte za tú konečnú finálnu premenu, aby sme to mali. No a na úlohu 6 na tú slovnú si zotriem tabulu. No a v nej sa nám skrýva nejaký Martin Fero a kto? Martin Fero a Jano, ktorí dostali od šéfa špeciálne prémie za vykonanú prácu. No keďže by to aj učiteľia dostali. Jano dostal 540 eur, čiže Jano 540 eur dostal odmenu. Fero dostal polovicu z toho, čo dostal Martin. Čiže Fero
dostal polovicu, čiže polovicu z ako keby Martina, čiže ten Martin bude v tomto treťom riadku, čiže šípka pôjde sem, čiže Martin, a ten, ktorý dostal tretinu toho, čo dostal Jano, čiže Martin dostal tretinu z tohoto nášho Jana, čiže odtiaľ pôjde šípka sem, o šialené šípky. Fero dostal polovicu z Martina a Martin dostal tretinu z Jana. Pýtajú sa nás, koľko eur dostali Fero a Martin spolu. Čiže Fero plus Martin rovná sa otáznik. Tak, zápis máme. Čo by som mal zisťovať ako prvé? No toho Fera nezistíš, pretože Fero vie, že dostal polovicu z niekoho, koho nepoznám. Takže ja sa musím odraziť najskôr výpočtom toho Martina. Martin dostal tretinu z Jana. Čo tu je tretina? No to, že to nejaké veľké číslo videli štrojkou, čiže v našom prípade 540 deleno 3. Rovná sa, označíme v tomto číselku 5, 5 deleno 3 vieme, že 1, 1 krát 3 je 3, do 5 mi chýbajú 2. Označím 4, 24 deleno 3 vieme, že je 8, 8 krát 3 je 24, do 24 mi chýba 0. Označím 0, 0 deleno 3 je 0, 0 krát 3 je 0, zvyšok 0. Čiže 180 eur dostal tento náš Martin a Fero dostal polovicu z Martina, čiže to už je veľmi jednoduché, keď dostal polovicu z Martina, tak polovica vieme, že je v podstate delenie dvojkou, čiže 180 deleno 2, a to je jednoduché, to už tu nebudem takto ani deliť, vieme, že to je 90. Takže ten Fero dostal 90, pretože je to polovica z Martina. A pýtajú sa nás, koľko dostal Fero a Martin spolu. To znamená, že tieto dve čísielka musíme už len spolu sčítať. 180 plus 90, to vieme, že to je 270 eur. Nesmie zabudnúť na odpoveď, samozrejme. Hej, to znamená, Fero a Martin spolu dostali 270 eur. Tu máme, čo máme tam 3 body, čiže nejaká polovica bodu, alebo jeden bod dajme tomu za zápis, potom jeden bod za toto delenie, pol bod a pol bod. Hej, aby to boli dohromady tie 3. Pripomínam, nezabudni na záver určite napísať odpoveď. No a keď si to všetko sčítaš, tak dole máš napísanú aj stupnicu, to znamená, vieš si krásne hneď aj zistiť, akú známočku by si z tejto vstupnej, cvičnej, písomnej práce mohol mať. Ja ti veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Určite ťa pozývam ešte na moje sociálne siete, ako je Facebook a Instagram, kde môžeš nájsť plán videí a tam sa môžeš trošku pohrabať a zistiť, že aké videá pre vás, milí šiestaci, mám pripravené. Či už v tom budúcom týždni, alebo ešte možno si pozrieš aj, čo vyšlo už pre vás v tých minulých týždňoch. Tak sa zatiaľ majte pekne, držte sa, určite sa, buďte zdraví. Veľa šťastia pri tej oficiálnej písomke a vidíme sa. Ahojte.